Začínajú sa Golibody sekundy, želáme pekný večer. Vyzlieť Petra Sagana zo žltého trička nie je na pretikoch okolo Poľska pre súperov také jednoduché. V piatej etape, ktorá merala iba 130 km, finišoval slovenský cyklista na treťom mieste. Zvíťazil Holandian Danny van Poppel. Zajtrajšok sa zapíše do histórie ružomberského futbalu. MFK privíta v odvete tretieho predkola Európskej ligy UEFA aj v našom priamom prenose na dvojke 9-násobného anglického šampióna FC Everton. Pred 11 rokmi zavítal do Ružomberka moskovský gigant CSKA, no ten ani zďaleka nespôsobil na Liptove taký ošiaľ ako zajtrajší súper z Liverpoolu. O odvetu z FC Everton malo záujem 20 000 divákov, no štadión pod Čebraťom má kapacitu necelých 5 000 miest. Slovensko bude mať priamo v skupinovej časti Európskej ligy UEFA minimálne dvojnásobné zastúpenie, a to zásluhou nášho dua v drese nemeckého Bundesligistu Hertie Berlin. Ondrej Duda aj Peter Pekarik veria, že by Ružomberčania mohli vo odvete Everton minimálne potrápiť. Rekordný prestup Neymara do parížskeho Saint-Germain je na spadnutie. Brazílsky futbalista sa včera vrátil z Dubaja. Projekt centralizovanej prípravy adeptov hokejovej reprezentácie do 18 rokov fungoval 4 sezóny. 2 roky hrali juniori v prvej seniorskej lige, ďalšie 2 v extralige juniorov. 4 ročníky centralizovanej prípravy, 3 z 20-tkou a 1 z 18-tkou má za sebou aj tréner Norbert Javorčík. V tejto sezóne národný tím do 18 rokov takúto prípravu mať nebude. Po skončení uplynulej sezóny síce neplánoval pokračovať v pozícii trénera reprezentačnej 20-tky, no ponuka generálneho manažéra Miroslava Šatana jeho rozhodnutie zmenila. Ernest Bokroš odštartoval s 20-kármi nový ročník tretím miestom na domácom Summer Hockey Challenge. V Žiline zdolali Slováci Nemecko, no v predĺžení nestačili na Česko a bez bodu vyšli zo zápasu proti Švajčiarsku. Marcel Hossa ostáva v Dukle Trenčín aj v nasledujúcej sezóne. S klubom sa dohodol na ročnej zmluve, ktorú podpísal až dnes, aj keď rozhodnutý bol prakticky už po skončení uplynulého ročníka. V tíme pokračujú aj ďalší dvaja hráči, Peter Olvecký a obranca Matúš Holenda. Nemeckého tenistu Tommyho Haasa už možno v súťažnom zápase neuvidíme. Bývalá svetová dvojka. Slovenskí basketbalisti vstúpili v Jerevane do predkvalifikácie majstrovstiev sveta 2019 v Číne. V tejto chvíli sa duel proti Arménsku stále hrá. Tesne pred koncom prehráva Slovensko 59-71. Naša 18-tka nevyhrala na majstrovstvách Európy ani štvrtý zápas. V 8 finále podľahla v Bratislave aj Litve. Náš najlepší hokejový brankár a slovenský hokejista 20. storočia by sa dnes dožil 75 rokov. Aj 22 rokov po smrti stále platí, že žiadny slovenský hokejista nezískal na vrcholných podujatiach viac medailí ako Vladimír Dzurilla. Spomienkou na pravého hokejového velikána sa s vami lúčime. Zajtra večer ponúkneme futbalový sviatok z Ružomberka, ale ešte pred ním ponúkneme aj ďalšie Golibody sekundy. Pekný večer.